Poďme ďalej, priateľa. Je divoký Liptov. Jelenia Ruja 2023. Fuj. Tí, čo kúr sledujete pravidelne, takže viete, že minulý rok, minuloročnú ruju som sa snažil prioritne natáčať okolo Liptovskej Mary, pretože chcel som vidieť, či aj tam je nejaký ten pohyb a ako tam prebieha tá jelenia ruja pri tej vode. Tento rok som sa prioritne zameral na to horské až vysokohorské prostredie slovenských divokých hôr. To, či sa niečo podarí, uvidíme. September a obdobie jelenej ruje už každoročne patrí medzi moje najkrajšie obdobie roku. Nie len preto, že hory sa ozývajú hlasom našich kráľov, ale predovšetkým pre ten pokoj, pre farebnú rôznorodosť listnatých stromov a pomerne stále inverzné počasie. Aj keď tento rok bolo teplejšie ako zvyčajne a práve preto bola ruja o čosi tichšia ako po iné roky. Ale zábery sa aj napriek tomu podarili veru úžasné, čo si budete môcť samozrejme v tomto videu pozrieť. Už, ako som spomínal v úvode, prioritne som sa tento rok zameral na horské prostredie. Vedel som, že to bude náročné, hlavne po fyzickej stránke, čo sa aj potvrdilo. No o to krajšie a hlavne pre mňa neskutočne vzácnejšie, ako keby som to filmoval len niekde na poli. A teraz, keď to dávam celé dokopy, vynárajú sa mi pocity radosti a myšlienky istej spokojnosti za to, že sa to podarilo, aj keď záver bol veľmi emotívny. Podarilo sa to aj vďaka mojim dobrým priateľom, lesníkom, polovníkom, turistom, milovníkom hôr a nezabúdam ani na Maja zo Skadrone, s ktorým mám mnoho zaujímavých zážitkov. Takže priatelia, ďakujem vám za pomoc. Verím, že sa v tomto nájdete. Bože, kde som sa to zase dostal? Aj Bože, som to dať prespím. Koľko som ako sovka. Maja. Poďme ďalej, priateľa. Je divoký Liptov. Jelenia ruja 2023. Fuj. Tak nejak som to dal tú noc, dal sa to zvládnuť, že je pomerne dosť vidno, šlapal som už za tmy, tu medzi kosou drevinou som našiel takéto parádne kalužisko, môžete vidieť túto za mnou. V noci to tu revalo pekne, ale teraz, aj keď je iba 6 hodín, tak nepočujem skoro nič. Počas ruje som zažil aj mnoho sklamaní, ktoré určite mnohí poznáte.
Ide predovšetkým o miesta, kde si predstavujete ideálny záber. A aj keď všetko nasvedčuje tomu, že už je to blízko a zver sa blíži, počujete ju doslova na pár metrov, niekde z hustého porastu, zrazu sa všetko stratí. A takýchto situácií som zažil nespočetne veľa. No dôležité je vydržať a stále veriť. Hruja v horách je naozaj magická, očarujúca, ale na čo človek musí obetovať hlavne tie fyzické sily. Treba ísť hore a samozrejme potom aj dole. Boli situácie, kedy som ani statív nestihol postaviť. Jeleň sa zrazu objavil. Schádzam už dole z hôr, kde som strávil jednu noc. Dneska je 21. septembra a uvedomil som si až teraz v podstate po tých 3 týždňoch, čo brázdim po našich horách, že natočiť jeleniu ruju v horskom, v podstate až v vysokohorskom prostredí je naozaj veľmi náročné, pretože voči vám hrá veľa aspektov, ktoré vám znemožnia sa nejak dostať k tomu jeleňovi. Neviem, napríklad stále sa meniaci vietor, horské prostredie a všade stromy, jelen sa chytro schová, skrie. Zároveň statív nestíham niekedy postaviť, ako sa mi to stalo aj dneska, takže musel som to natočiť z ruky. Jelen sa zrazu objavil a mnoho ďalšieho, pretože väčšinou ručia len v noci. A tie rána, v podstate neskoro po obede alebo predvečerné obdobie sa tie jelene opäť začínajú ozývať. Niečo sa podarilo, ale už teraz viem povedať, že natočiť jelenia v tom horskom prostredí je naozaj extrémne náročné. Takže tí, čo fotíte vysoko v horách a snažíte sa odfotiť toho jelenia aj v tom naozaj krásnom prostredí slovenských divokých hôr, takže máte u mňa znanie. Už aj neviem, koľkokrát toto ráne vstávanie je 4 hodiny sú. Som sa nachystal. Ideme opäť hore do hôr. Keď to nie je veľký kapitálny jeleň, ale len mladík v prvom paroži, tak znamenal pre mňa veľa. Nakoľko po dlhých neúspešných dňoch sa mi konečne podarilo dostať sa k nemu len na pár metrov, čo mi opäť dodalo veľmi pozitívnej energie do ďalších vychádzok. Mám akože už celkom dosť. Tohtoročná ruja mi dala naozaj veľa zabrať, hodne zabrať. Nohy ma bolia, mám ich doslova povykrúcané, čo sa štverhám po kadejakých grúňoch, aby som vám priniesol naozaj skvelé, veľmi dobré zábery. Takže tohtoročná ruja, ešte raz poviem, je pre mňa asi tá najťažšia, čo som doteraz natáčal. Ale zároveň, pretože musím to povedať, lebo ja sa nesťažujem, ale práve naopak milujem to, pretože čo je krajšie, ako stráviť nejaké voľné chvíle našej krásnej divokej prírode. Filmovanie, fotenie a jednoducho vychádzky do divokej prírody nemôžu byť len o samotných záberoch, ale ide hlavne o tú cestu, ktorú absolvujeme a následné zážitky, ktoré počas nej zažijeme. A keď sa niečo podarí, ide o neskutočné emócie radosti. Nech sa páči, priatelia,
Toto je Ruja roku 2023 v Západných Tatrách v okolí Liptova. Počas ruje sa podarí mnoho záberov, ale myslím si, že len jeden je ten top, na ktorý nikdy nezabudnete. A pre mňa to je asi tento. Doslova tuhne krv v žilách a počujete tú dominanciu jelenia doslova na pár metrov. Hlboko v horách sme častokrát navštevovali magické miesta a zvieratá o nich tiež vedia.
Isto všetci viete, že jelene počas ruje medzi sebou nestrpia iné jelene a preto slabších odháňajú a silovo rovnocenní medzi sebou niekedy bojujú, aby práve oni zanechali ten svoj gén pre nový život. Pričom za nový život niekedy položia aj ten svoj. Toto bolo jedno z posledných zarúčaní do doliny, ktorým sa ozval starý jeleň. Už v jeho hlase počuť starobný chrapot. Vyzerá, že je na jedno oko slepý a podľa tela badať, že je to už starší pán, ktorý má svoje najlepšie roky už za sebou. Neskôr sme ho už našli bez známok života. Približne v rovnakom čase, len niekoľko 100 metrov od prvého jelenia, však nachádzame aj kadáver z ďalšieho, nám známeho jelenia. A preto dedukujeme, že asi všetko nasvedčuje tomu, že mohlo dôjsť k ich súboju a po zraneniach sa stali korisťou, teda potravou pre iných. A tak, ruja v divokých horách vie byť niekedy aj krutá, ale taký je kolobek života. Smrť iných však prináša hojnosť druhým. A aj podľa tejto medvedice a jej dvoch medvediat, ktoré sa približne 30 metrov od nás hostili na jeleňovi, sme ho objavili. Priateľi, aj v podstate aj jelenia ruja je niekedy krúta, takže našli sme úhyn jelenia. Keď sme sa ku nemu približovali, tak boli tu aj medvede, takže bude to nejaká korisť, alebo možno aj po súboji. Takže divočina naozaj vie byť niekedy veľmi krúta, ale taký je chod prírody. Na mieste sme založili fotopascu, aby sme život na kadáveri trošku zmapovali. A bolo tam veru poriadne živo, pretože pach doslova hnilobného mesa prilákal pred zimou nespočetné množstvo predovšetkých medveďov. Jednu celú noc sa tam zdržal tento obrovský medveď, na ktorom vidno, že je na zimu pekne vykrmený. Nepustil nikoho. Doslova bol obžratý a na úhyne jelenia hodoval a spal zároveň. Pri kadáveroch sa trebalo mať však na pozore, pretože každý neznámy závan pachu zanechal svoju stopu a medvede okamžite reagovali.
vidno. Po približne týždni boli uhynuté jelene preč a nevedno, kam si ich odtiahli. Viac sme ich nehľadali, pretože v hustom okolitom poraste a pri toľkých medveďoch by to bolo veľmi nebezpečné. Avšak vieme, že zostali súčasťou divokých hôr západných Tatier, niekde tam v tichosti ležia až dodnes. Tohtoročná jelenia ruja bola pre mňa nesmierne fyzicky náročná, ale o to krajšia, plná neskutočných zážitkov a predovšetkým emotívne nabitá. Z tohtoročnej jelenia ruje je to asi taký ten záver, uvidím, či ešte niekde vybehnem alebo nie. Je už aj pokročilý dátum, jelenie občas ručia, občas nie. Niečo sa podarilo, niečo samozrejme nie, to čo som chcel, ale celkového hľadiska ich hodnotím celkom pozitívne. Nabehal som sa tento rok naozaj asi najviac, doposiaľ za všetkých, všetky ruje. A verím, že sa vám video páčilo. Samozrejme budem rád, keď ma podporíte nejakým tým odberom, lajkom a zanehajte mi koment, akú ste mali tohto ročnú jeleniu ruju vy. Takže poďme ďalej, stále filmujeme z našich slovenských divokých hôr. Zostaňte cool, priateľia. Oh.